takt. Do notovej osnovy sa píšu taktové čiary. Určujú jeden takt a je to ako izbička, do ktorej sa píšu noty. Takt dvojštvrťový. Takt dvojštvrťový znamená, že v jednom takte, izbičke, sú dve štvrťové noty. Počíta sa to raz, dva. V spodnom cvičení sa pokúsme doplniť chýbajúce taktové čiary. Urobíme to tak, že spočítame noty. Štvrťová nota sa počíta na jednu dobu. Druhá štvrťová nota sa počíta tiež na jednu dobu. A 1 plus 1 je 2. V ďalšom takte máme polovú notu. Je to nota, ktorá nemá vymalovanú hlavičku a má nožičku. Počíta sa na dve doby. Takto postupujeme v celom cvičení. Pokúsme sa spoločne cvičenie vytlieskať. Ako budeme postupovať? Štvrťová nota sa počíta na jednu dobu, polová nota sa počíta na dve doby. Keďže máme dvojštvrťový takt a jedna štvrťová nota sa počíta na jednu dobu, nož v jednom takte musíme mať dve štvrťové noty, aby nám vyšlo číslo 2, pretože 1 plus 1 je 2. Počítame preto raz, dva. Keď máme polovú notu, ktorá sa počíta na dve doby, stačí v takte tlesknúť len raz, pretože dvojštvrťový takt a polová nota, ktorá sa počíta na dve doby, je to isté číslo 2. Raz, dva. Podľa nasledujúceho vzoru sa pokúste cvičenie vytlieskať potom sami. Raz, dva, raz, dva. Raz, dva, raz, dva. Raz, dva, raz, dva. Raz, dva, raz, dva.